počujete, tak ešte raz neviem. Sadol si? Tio, tak takú peknú fotku spravím teraz. Dobre, položím, jo? Pozri si Gmail, pošlem ti video. Tak teraz som ti poslal video, ako sa teraz rozprávame a som to natáčal. Dobre, dobre, už mu znie, lebo ono je. Počkej, zvonil. Zýval a pritom štekal. Nemôžem, lebo potom ho bude zvonil kúsať. Dobre, potom. Nepláč, ľúbim ťa. Pa, pa. Pa, pa.